Ja teda nechcem hovoriť za ženy, že to my, ale zase... No, zase, ktorá žena nemá rada, keď ako sa muž o ňu zaujíma a hovoria o tých všetkých detailoch, akože do každom prťavom malom detaile, však vieme, že tak rozoberajú všetko. A ja napríklad so svojou pani mám krásny vzťah, aj po 16 rokoch stále akože veľmi, veľmi ľúbim naozaj. A naozaj, síce mi je troška ľúto ako za tou vášňou, ktorú sme mali na začiatku, teda najmä predtým, než som ju spoznal, ale napriek tomu stále chcem byť takým tým dobrým partnerom, ktorý ju aj obíme a hladká po vlasoch a hovorí jej, aké sú hebké, aj keď sú na nohách. Kurník, už som skoro naletela. Jedno má dlhé vlasy, to tak, že má dlhé vlasy. Až po nohy, no, tak, no. Aha.